Aký si kúpiť vankúš na spanie? Volám sa Roland Habara a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetany a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Tak, teraz týmto videom zasadíme tvrdú ranu predajcom vankúšov, pretože zase sa to tak nejak traduje, alebo už sa z toho naozaj urobilo ako nejaká dogma, že najlepší na spanie je ortopedický vankúš. Ja nesúhlasím. Najlepšie na spanie je to, čo vám vyhovuje. Čiže ak je to 5-eurový vankúš, ktorý je tenký a dobre sa vám na tom spí, kľudne spíte na tom. Ak je to, ja neviem, tuhý, tvrdý vankúš a dobre sa vám na tom spí, spíte na tom. Ak je to ortopedický vankúš, spíte na tom. Ja nehovorím, že ortopedický vankúš je zlý, ale ortopedický vankúš nie je 100% záruka toho, že vám bude pri spánku dobre, alebo že vám to bude vyhovovať. To, že to vyhovuje Miškovi, tak Peťovi to vyhovovať nemusí. Prečo? No, každý máme inak stavané telo a máme trošku iné podmienky na regeneráciu, teda hlavne tú spánkovú. A niektorí ľudia doslova, to poznáte, idete proste kdesi, on si láhne na príčno a za 2 minúty spí na drevenej príčni a je mu tam pohodlne. Niektorí ľudia vyžadujú komfort, potrebujú mať 25 cm matrác so 16 zónami komfortu a k tomu neviem aký drahý vankúš. Kľudne, nech sa páči. Ak vám to vyhovuje, držte sa toho. Není dobré a zlé. Není dobrý a zlý vankúš. Není žiadny vankúš lepší. Ono sa argumentuje tým, že ten ortopedický drží tvár a dobre vás supportuje, hlavne teda keď ste, ja neviem, polohe na chrbáte, ale zase nie všetci ľudia spia na chrbáte. Tá prevalencia je dokonca, myslím, menšia ako ľudia, ktorí spia na jednom boku, na druhom boku, alebo menia polohy. A pokiaľ meníte polohy, ja hovorím, že mali by ste mať premenlivé spáce prostredie, to znamená vankúš, ktorý tie polohy s vami mení. Čiže je lepšie mať taký polomeký vankúš podľa mňa, to je to, čo preferujem ja, nikomu to nevnúcujem, ani nikomu nepredávam vankúše, ja nemám na tomto postavený biznis, že vás to budem presvedčať o tom, že tento a tento vankúš je lepší a mám z toho nejaký podiel. Čiže preferujem polotuhý vankúš, ktorý si podľa potreby každej jednej polohe, či som na boku, na jednom, na druhom alebo na chrbáte, prispôsobím. Pretože v každej jednej polohe mám trošky iný rozsah pohybu. Kedy si som mal prasknutú platničku krčnej chrbtice, som úplne paralizovaný. A teraz v podstate som plus minus zastabilizovaný. A aj toto, tie zmeny v tej krčnej chrbtici vlastne potom odráža moje nároky na spanie. Čiže naľavo sa mi spí trošku inak ako napravo a na chrbáte takisto musím dávať pozor, nesmiem ísť do veľkého predklonu, nesmiem mať blízko brádu na hrudi, lebo potom ma to viacej bolí. Takže preto mám vankúš, ktorý je polotluhý a preto si ho vlastne v každej polohe prispôsobím. A čo vyhovuje vám, to je na vás. Čiže niekedy je to trošku cesta hľadania. Kľudne si kúpte ortopedický vankúš, ale sú to naozaj veľké investície. Aby som začal pomaličky. Taký nejaký lacnejší, 10, 15, 20 eurový vankúš, trošku tuchší. Už či ste alergici alebo nie, tak podľa toho si zvolte náplň. A vyskúšajte. Prípadne jeden väčší vankúš, jeden menší vankúš. A hľadajte si polohy. Hľadajte si to, čo vám bude vyhovovať. Neorientujte sa, prosím vás, podľa rečí ostatných ľudí. Dokonca ani aj mňa berte z rezervou. Možno sa mýlim. Možno naozaj akože sa na to pozerám príliš jednostranne cez vlastnú prízmu. Ale prax mi to potvrdzuje. Zase tí ľudia to potvrdzujú, že kúpil som si ortopedický vankúš a viete, mesiac na tom spím a moja otázka hneď. A vyhovuje vám to, že nie, že ja sa neviem vyspať a toto. Hovorím, no tak to vymeňte. A to môžem? Však zoberte si iný vankúš. Dobre, už ste do toho vrazili 150 eur, ale budete mať aspoň v podstate takú jednoduchú lekciu za pár eur, že oplatí sa počúvať skôr vlastný rozum alebo vlastné telo, ako veriť nejakému marketingu, ktorý je proste zameraný na predaj. Jednoducho to nie je nič zlé, ja netvrdím zase, že všetci výrobcovia vankúšov alebo tých spacích prostriedkov idú vyslovene po vašich peniazoch. Samozrejme, každý vám chce dobre, ale nejak sa opomína vlastne tak plasticky informovať tých ľudí, že áno, toto je dobré z toho dôvodu, a už tam väčšinou tam není za týmto, alebo je to malými písmenami, ale nemusí to vyhovovať každému. Dobre, takže zase vankúš, úplne individuálna záležitosť, najlepšie metóda pokus omyl, vyskúšame toto, dokonca v rôznych životných obdobiach môžete používať iné vankúše.
Nie je to nič zlé, treba si to otestovať a hlavne riadte sa týmto, čiže vlastným pocitom, vlastným telom. Ono vám najlepšie povie, čo je pre vás v danej chvíli asi najvýhodnejšie.